Ahojte, dievčatá a chlapci. Vítame vás v našom tanečnom programe Schudni s Dave. Ahojte. Čaute. Tak čaká vás posledný tréning tento týždeň. Šabata, zvery. Takže dneska ideme zadky, nohy, rite, brucho, všetko dokopy. Takže sleduj toto video a ideme na to. Dobre, super. Dáme si rozcvičku, dáme si potom tú hlavnú časť. Pôjdeme tabatu, čiže jeden cvik 8 krát. 20 sekúnd robím, 10 oddychujem, prejdeme na ďalší. Dobre, takýchto nás čaká neviem koľko. 9. Koľko? 9. Dobre, takže 9, máte sa na čo tešiť, dám nám hlas a ideme na to rozcvička. Ta hota utera. Oh,
zabere. Pekne urevili, peta, od!
bude? Jamka, príprav sa. Dneska vám hrajú silno, ne dneska hrajú. Dúfam, že YouTube nás zapomuje za to. Ideme! Raz, dva, tri, štyri, dole! Raz, dva, tri, štyri, hore! Raz, dva, tri, štyri, dole! Poď! A hore! Raz, dva, tri, štyri, dole! Poď, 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 poď! Hore! Hop! Hey!
čuva Miško tu hodi. Aduva. Miško hodi. Aduva. Miško. Dua. Hodi. Ideme. Pomaly
Ma, no, je ovo. Thank you.
Ah!
sad će me. Hoć! Iskočiš kanje za ove! Ah!
Yeah.
to majú byť ľahké tréningy. Bojím sa potom, čo bude on tým. Dúfam, že sa
cítili všetko, čo ste mali cítiť. Ja mám dosť. Celé telo. Pára, stehna. O tom je tá tabata, kde precvičíme celé to telo. Zad, brucho, ramena, ruky. Všetko ma bolí. Tak to je. Aj keď to nejde, tak sa nezdávaj, ale poď s nami. Ja. Ani mňa to nejde. Nikdy sme nepovedali, že to bude jednoduché. Ale bude to stať táto. No poď, láhneme sa. Dýcha, uvoľni sa. Uvoľni špičky. Uvoľni ruky. Daj si vedľa tela. Otoč dlani ku stropu. Nadýchaj. Pekne nádych. Vydýchni do chrbta. Položte chrbát dole na podložku. Zase nádych. A vydýchni do podložky. Ešte raz nádych. A vydých. Super. Vytiahni si práve kolo k sebe s výdychom. Tak, uvoľni, vymeníš. Vytiahni ľavé kolo. Uvoľni, vytiahni obie kolená. Vymeníš ľavo. Tak, pokúľaj sa dopredu, dozadu. Tak, posaď sa. Jednou musíme dopredu. Čelenie sa ponaťahujeme. Kolono dozadšie. Ťahaj tú pánu dopredu. Naťahuj to. Tak, opäť sa od špičky. Zdvihni kolono. A ťahaj tú pánu ešte viac dopredu. Pozor na kolono. Nejdete pred špičku. Dobre, je pekne zarovno. Tak, uvoľ. Výmenme. Druhá noha do predu. Ale uzačie. Chrbát pekne vystretý. Ťahaj tú pánu čo najviac do predu. Opäť za špičku. Zvíni kolny. Ťahaj čo najviac do predu. Tak, uvoľni. Super. Jednou posluš. Druhú vystretý. Poď tu špičke, ponaťahuj sa. Uvoľni, výmeni, druhá noha. Natiahni. Uvoľni, poď obie nohy na krieko. A poď pekne dole. Ponaťahuj sa čo najviac. Spoj si nohy k sebe. Poď pekne ku špičkám. Natiahni. Tak, uvoľni. Nádych. A zase ku špičkám vydých. Poď. Uvoľni. Ešte raz nádych. A vydých. Poď. Uvoľni. Spoj si chodidlo. Chyť sa za špičky, hrbát je vystretý, kolena zatlať čo najviac dole. Nechvítaj si, nerobíš veľký výdych, len zatlať tie kolena čo najviac dole. Čelo ku špičkám, poď. Zatlať tie kolena čo najviac. Uvo, poď pekne na kolena. Tak, pekne čelo na podložku. Ponaťahuj sa raz jedna ruka, raz druhá, ako keby ťa niekto vyťahoval. Uvoľni. Chyť si zápestie. A poď. A nie. Poď na srdce. A nie. Ramenu ťaháš dole, pozaj sa za ramenom dozadu.
ďakujeme za tréning. Prvý týždeň máte za sebou, takže držíme jedálničky ďalej. Dobre, veľa pohybu aj okrem týchto tréningov, bicykel, beh, krychlokovca, korčule, čo len chceš. V nedelu si dáme liveku, zase si povieme nejaké veci ohľadne regenerácie tréningov a stravy. Odberaj náš YouTube kanál tam na tej ikonke. Sleduj nás na Facebooku, Instagrame a vidíme sa pri ďalšom tréningu. Ahojte! Ďakujem.